tutaj prawie muszka. No chłopi, tak. Trzeba zhodnotić rewir, prípravu. Potoční hnedý. Včielka Maja. Potočník škodlicový. Aj odletel. Chytáme na 3 muky. Palice peťkové. A šňúry peťkové. Navijaky peťkové. A sme na revíri Dunajec. Na poľských hraniciach. A dedo má už hotovú. Obidva dedovia. Tak. Dobre, komentár. Kde sa nachádzame? Dunaj je druhé miesto. Presunuli sme sa. Našli sme krásne, krásnu vodu. Zakrutá. Na druhej strane za mnou je Polsko. Dedo išiel do Perejovy. A ideme skúšať cukremuky, kriváky aj strivre.
Otáčaš?